Sanctify the rings through their own touch. Posveď ich prsteň ich vlastným dotykom. They are touching with the heart. Oni sa dotýkajú srdcom. Love flow. A láska prúdi. Love flow. Nech láska prúdi. Holy Spirit sanctify. Duchu Svätý posväť. Holy Spirit sanctify. Duchu Svätý posväť. Spirit sanctify. Duchu Svätý posväť. Now stand face to face. Teraz sa otočte k sebe tvárou v tvár. Take the paper. Zoberte si papier. And you have learned by heart knowledge. A ak ste sa to naučili na spamäť, tak nie je potreba, aby ste si ho brali. So first the husband calling the name renew. Takže najskôr manžel zavolá meno svojej ženy a obnoví sľub. You can put the right hand on the shoulder. Ak chcete, môžete dať svoju pravú ruku na jej rameno. Don't give it the formality. Nebojte sa formality, buďte v diaľku. Too much love. Dajte veľkú lásku. Then you can give the ring. A potom môžete dať prstienok. Put it on the one. Dajte prstienok na svoju ženu. And then the wife also do the same. A potom manželka robí to isté. Call the name and darling, my sweetheart. Zavolajte jej meno a tiež povedzte miláč, moja drahá. After both of you finish, put a hand on the shoulder of the partner. A potom, keď skončíte obaja, tak dajte svoje ruky na svojho partnera na rameno. Obe ruky na rameno na svojho partnera a stojte si blízko. Budeme sa za vás modliť. A Ježiš, pozri sa na týchto manželské páry. Oni obnovili svoj sľub. Oni sú jeden. Viac nie sú dvaja. Ďakujeme ti, Duch Svätý. Ty si ich zjednotil ako jedného. Ak ich niečo oddeluje, práve teraz odstrán túto vzdialenosť. Duchu Svätý, uzdrav, osveť, nech sú jeden. My kňazi spoločne prinášame tieto manželské páry. A každého jedného dávame do tvojho srdca. Do srdca Ježiša. Príjmi každého jedného. Každý jeden pár. Aby boli plne 100% zjednotení. A aby boli svetosti a dokonalosti. Príď srdce Ježiša. V tvojich ranách príjmi. Nech moc tvojej krvi prúdi. Nech živá voda Duch Svätý prúdi. Chválim ťa. Both of you together take the paper of the consecration of the heart of Jesus. Obaja spoločne zoberte papier zasvetenia Ježišovmu srdcu. And make that prayer. A urobte túto modlitbu. Zuzka will start and you can continue praying. A Zuzka začne a vy môžete pokračovať v modlitbe. Najsvätejšie srdce Ježišovo, ty si prekvapilo cez Martinu Máriu a Lávko, že chceš mať miesto vo všetkých kresťanských rodinách. Uvedomujú si tvoje rany. Chcem ti dnes verejne zasvetiť a obetovať našu rodinu. Chceme žiť podľa tvojho príkladu, aby v našej rodine prekryť odlišnosti zároveň ty, najlepší Spasiteľ, prisľúbil pokoj všude zemi. Budeme sa chrániť všetkého, čo ty odmietaš a
shoulder. Dajte si vaše ruky na ramená navzájom. Lord Jesus, with the Father Pratap and all other priests here, Pán Ježiš s otcom Petrom a so všetkými kniazmi, ktorí sú tu, keep all these married couples in the pattern charge with the blood and water. Ja dávam všetky manželské páry, ktorí sú tu, do kalíka a na baténo spolu s chlebom a s vínom. We promise that they leave the pattern and charge with the blood and water. We will give these couples to you. My sľubujeme, keď budeme dvíhať chlieb a víno k Tebe, budeme dvíhať tieto manželské páry k Tebe. When you change blood and wine in your body and blood, Keď zmeníš chlieb a víno v Tvoje telo a krv, when you transubstantiate both in your body and blood, keď prebehne transubstanciácia v Tvoje telo a v Tvoju krv, transubstantiate these couples into one. premeň tieto páry, aby sa stali jedným. So that the husband may live in wife and wife in the husband. A aby manžel mohol žiť v žene a žena mohla žiť v manželovi. We take each one of them in your second heart. My vkladáme každého jedného z nich do Tvojho najsvätejšieho srdca. Sanctify. Duchu Svätý posvätí. Accept them. Príjmi ich. Come, Holy Spirit. Príď Duchu Svätý. Príď Duchu Svätý. Come, Holy Spirit. Príď Duchu Svätý. Fill their hearts with much. Naplň ich srdcia veľkou láskou. They have an inseparable love. Nech majú neodlúčiteľnú lásku. And not anything separate them. Nech ich nič nerozlúči. As they promised till that separate. Tak ako si slúbili, až nás smrť nerozdeli, aby mohli zotrvať jedno. Praying together. Spoločne sa modliť. Offering each other. Obetovať sa jeden druhému. Living in joy and happiness. Aby spolu žili v pokoji a v radosti. Amen. Amen. Now we got flower. Teraz dajte manželke kvietok Let's all clap hands. a všetci zatlieskame